Koľko, aby som to nedojebal. Práve si sám. Aby som to nedojebal. A dobre to ide. Ešte trošku väčšie, no. Som to nasadil. Máš to? No. Počkaj, ukáž. Kokot. Malé. Malé. Tam kokot taký nožík. Mať. Kokot s tým kľúčom sa to na piču robí. Piče, kokot, keď to si dám škúť, tak ja zomrem. Jasné, toto. Do piče, nevadí. To je ešte malé. To je ešte malé. A jasné, dáme potom druhú žuvačku a potom zalepíme aj toto. No, vidíš. Ale toto som moc trošku. Nevadí, daj žuvačku. To musí byť takto, lebo... A tu zatesním žuvačku, to bude úplne dobré. Pozeraj. Čo do kloda. Môžem, no? Ide? Jebe. Krásne. Kámo. Čo sme dostrojili? Koľko si to úplne dlho držal? Jaký vynález. Unikát. Jebe. Ale dobre to je to, že? Úplne aký to láhodka.